Pre mňa osobne je to vlastne jeden z momentov, tá každoročná Pohoda, že prečo sa ešte stále oplatí za Slovensko bojovať. Je to konečne miesto, kde sa prvýkrát v živote cítiš dobre. Kde sa prvýkrát nemusíš hanbiť za to, že si ten najhorší z najhorších. A presne preto títo ľudia tak veľmi milujú Pohodu a chcú z celého sveta urobiť jednu veľkú pohodu. Lenže na Pohode nie sú len títo, aj keď je ich tam väčšina. Na Pohode sa z času na čas objavia aj ako tak normálni ľudia. Nie preto, že by boli vstúpenci tejto ideológie, ale proste preto, že tam hrá nejaký interpret, ktorého si chcú vypočuť. Napríklad tento rok tam vystupoval Central C a ja si viem predstaviť, že keby som bol dnes o 5-6 rokov mladší a ešte by som nevedel, že o čo tam vlastne ide, tak by som Pohodu navštívil kvôli tomu, že si chcem pozrieť koncert toho Central C-ho, lebo ho mám celkom rád. A na toto sú tí organizátori tiež pripravení. Totiž Pohoda neslúži len ako simulácia ultralavicovej neomarxistickej spoločnosti. Pohoda slúži aj ako taký inkubátor ešte pre nezaradených. A v tomto inkubátore z tých nezaradených, z tých ešte úplne neopitých touto ideológiou vytvárajú vstúpencov. Totiž všade na Pohode je obrovské kvantum propagandy. Všade, kam sa pozrieš, vidíš nejakú ukrajinskú vlajku, nejakú izraelskú vlajku, prípadne nejakú LGBT vlajku.